Controllingový systém ACE. Na tomto obrázku máte uvedenú základnú masku controllingového systému ACE, ktorá sa skladá z niekoľkých častí. Hneď pri spustení programu vidíte výsledky firmy reprezentované ziskom, stavom likvidity, rentability majetku a rentabilitou tržieb. Následne časť finančného controllingu, ktorej podstatná časť tvorí databáza výkazníctva, dashboard, podpornú časť tvoria výkazy z účtovníctva a finančný plán. Ďalšia časť je nákladový controlling, ktorý je hlavnú časť tvorí databáza hlavnej knihy a rozpočet. Následne prvý stupeň nákladového controllingu, controlling rozpočtu a hospodárenia stredisk a controlling krycích príspevkov. Potom nasledujú rôzne typy rozborov na báze finančných výkazov, výkazy zisková stracová cash flow, finančná analýza, ekonomická analýza, predikčné modely, rozbor pracovného kapitálu a rôzne špeciálne rozbory, napríklad ukazovatele pre top management firmy, analýzy, životný cyklus, rozbor pridanej hodnoty. V prípade, že prechádzate na procesné riadenie, je tu aj procesná výsledovka zjednodušená na báze finančného controllingu a ďalšie typy rozborov. V oblasti nákladového controllingu je to rozbor fixných variabilných nákladov, rozbor hospodárenia stredí skrátený cez syntetické účty, cez krycie príspevky alebo analytické účty. A v prípade, že controllingový systém obsahuje aj kalkulácie v sebe, sú tu rôzne typy kalkulácií. Ďalšia časť controllingového systému je strategický controlling, ktorý má svoje data ciele, strategickú mapu, tabuľku BSC. Potom môžeme zadefinovať ciele na 4-5 období, prípadne aj viac, a trendy vývoja. Je tu vízia, SWOT analýza, kritické faktory úspešnosti. V ďalšej časti je hodnotový management alebo hodnota firmy, výpočet hodnoty a rozbor ekonomickej pridanej hodnoty, bonity firmy a benchmarkingové porovnávanie. Špeciálnou a novou časťou je znalostná databáza, ktorú možno používať vlastne vo všetkých týchto krokoch v prípade, že sa naplní znalosťami.